Je pro nás opravdu velkou radostí a myslím si velký příspěvek pro odbornost naší konference, že přes i volební zápas na Slovensku před volbami do Evropského parlamentu, že přijela paní Anna Záborská, která je současnou poslankyní Evropského parlamentu, a my, kteří sledujeme dění v parlamentu v otázkách právě rodiny, tak můžeme říct, že je tou osobou nejpovolanější. Byli bychom velmi rádi, kdyby v příštím období bylo více poslanců, kteří se budou tématikou rodiny zabývat, protože, jak již naznačil pan ředitel, toto téma nelze nechat jen v národním státu. Paní Anna Záborská byla v minulém volebním období předsedkyní výboru práva žen a rovnosti pohlaví a v současné době je vedoucí pracovní skupiny, abych to řekla přesně, Evropského parlamentu pro rodinu, děti a solidaritu mezi generacemi. Je současně předsedkyní Slovenské společnosti pro rodinu, která je spolupořádající organizací této konference. Takže poprosím paní Záborskou o její příspěvek. Prajem všetkým. Prajem všetkým pekný deň. Vážená pani ministerka, vážený pán riaditeľ, pani predsednička Milá Marie, milí priatelia z Českej republiky, aj zo Slovenska, ktorí ste prišli na dnešnú konferenciu. Je to pre mňa obrovská česť aj radosť, že môžem s priateľmi z Českej republiky si pripomenúť 20. výročie vyhlásenia Medzinárodného roku rodiny a že práve môžem byť tu v Prahe a veľmi pekne ďakujem organizátorom za pozvanie. Vážené dámy a páni, niektorí z vás poznajú výsledky dlhodobej štúdie, ktorá analyzovala dopad norskej reformy materskej dovolenky. Táto reforma bola prijatá ešte v roku 1977, takže z detí, ktorých životy ovplyvnila, sú dnes dospelí ľudia. Väčšina z nich si založila rodiny a vychovávajú vlastné deti. Reforma, o ktorej je reč, rozšírila platenú a neplatenú materskú dovolenku z 12 týždňov neplateného voľna na 4 mesiace plateného a 12 mesiacov neplateného voľna. Štúdia ukázala, že čas, ktorý matky strávili s dieťaťom navyše, zvýšil šance dieťaťa nielen na ukončenie povinnej školskej dochádzky, ale aj na lepšie uplatnenie sa na trhu práce. Platy detí, ktorých matky využili možnosť zostať s nimi doma dlhšie, boli v 30. roku života v priemere o 5 až 8% vyššie ako platy tých, ktorí sa narodili pred reformou. Štúdia pritom poukázala na fakt, že tento jav bol zvlášť výrazný v prípade matiek, ktoré by si pred reformou mohli dovoliť len veľmi krátku materskú dovolenku. Presne o tomto hovoríme, keď upozorňujeme na dôležitosť rodinnej starostlivosti. Ako už bolo povedané, rodina nepatrí medzi kompetencie Európskej únie. A podľa mňa je to dobré, lebo právne nástroje Európskej únie sú zamerané proti rodine chápané ako spoločenstvo založené na manželstve medzi jedným mužom a jednou ženou. Určujúcim je článok 9 Charty základných práv Európskej únie. Tento článok hovorí: právo uzavrieť manželstvo a právo založiť rodinu sa zaručuje v súlade s vnútroštátnymi zákonmi, ktoré upravujú výkon týchto práv. Vo výklade konventu k charte, ktoré sú v prípade právneho sporu záväzné, nájdeme nasledovnú interpretáciu. Týmto článkom sa nezakazuje ani nenariaďuje udelenie statusu manželstva zväzkom osôb rovnakého pohlavia.
Lisabonská zmluva však zároveň umožňuje Únii prevziať iniciatívu pri budovaní justičnej spolupráce v občiansko-právnych veciach, ktoré presahujú hranice členských štátov. Ide pritom najmä o zásadu všeobecného uznávania súdnych rozhodnutí pomocou opatrení na zosúladenie právnych predpisov členských štátov v záujme bezbariérového fungovania jednotného trhu. Ďalšou zásadou právneho poriadku Európskej únie je princíp zákazu diskriminácie. Ide tu predovšetkým o odstránenie diskriminácie z dôvodu pohlavia, rasy, etnického pôvodu, náboženstva alebo svetonázoru, zdravotného postihnutia, veku alebo sexuálnej orientácie. Z toho všetkého je jasné, prečo rodina nemá patriť medzi oblasti pôsobnosti únie. Spôsob interpretácie už nie je vecou národných vlád, ale Európskej únie. A tá musí dodržiavať zákaz diskriminácie, pričom zároveň definovala, že rodina sa nezakladá výlučne na manželstve muža a ženy, respektíve, že štatút manželstva je možné udeliť aj iným formám ľudského spolunažívania. Mnohé nasvedčuje tomu, že strategická agenda Európskej únie v oblasti sociálnych hodnôt má za cieľ vytvoriť nový obraz človeka. Európsky občan budúcnosti. Tento bude definovaný ako individuum oslobodené od všetkých väzieb, neutrálna, bezpohlavná a kedykoľvek nahraditeľná bytosť, tak ako slávny muž bez vlastností, románová postava Roberta Musila. A takýto človek je veľmi ľahko manipulovateľný. Tento nový obraz človeka svojou radikálnou odlišnosťou od skutočných ľudských bytostí vnáša nestabilitu do samotných základov doterajšieho spoločenského poriadku, a to vo všetkých členských štátoch Európskej únie. Ide o rozhodnutia Európskej únie, ktoré sa týkajú trhu práce, sexuálnej orientácie, identity pohlavia, zákazu diskriminácie, homofóbie či manželstva párov rovnakého pohlavia. Všetky tieto pojmy sú nové a označujú novú etiku vo vzťahu k biologickým pohlaviam, sexualite medzi mužom a ženou, ale aj rodine. Na tejto novej etike má byť založený nový právny poriadok a nový spoločenský poriadok. A ja som presvedčená, že jeho prvou obeťou je rodina. Biologické pohlavia sú dve. Každý človek je buď muž alebo žena. Tieto dve pohlavia sa líšia stavbou tela a z nej vyplývajúcimi vlastnosťami. Legislatíva EÚ však už nehovorí o mužoch a ženách v úvodzovkách, ale o pohlaví, takzvanom gender, ktoré je sociálnym konštruktom biologického pohlavia. Tento pojem je tak umelý, že nie je preložiteľný ani len do všetkých úradných jazykov Európskej únie vrátane slovenčiny. Inštitúcie Európskej únie používajú pojem gender napriek tomu, že toto slovo sa nenachádza v zmluve o fungovaní Európskej únie. Aby sa to vyjasnilo, obrátila som sa ako poslankyňa Európskeho parlamentu s oficiálnou písomnou otázkou na Európsku komisiu. Text otázky znel: v nedávnych oznámeniach komisia použila v 3 pilotných jazykoch Európskej únie v spojitosti s politikami zameranými na sociálne inžinierstvo termín rod alebo rodová rovnosť na vyjadrenie pojmu pohlavie alebo rovnaké príležitosti pre ženy a mužov. V článku 8 zmluvy o fungovaní EÚ je však uvedené: vo všetkých svojich činnostiach sa Únia zameriava na odstránenie nerovnosti a podporu rovnoprávnosti medzi mužmi a ženami. Okrem toho článok 10 tvrdí, pri vymedzovaní a uskutočňovaní svojich politík a činností sa Únia zameriava na boj proti diskriminácii z dôvodu pohlavia. A moje otázky boli: čo je v zmluve právnym základom používania pojmu rod v oficiálnych publikáciách EÚ, kde si komisia vedomá lingvistických rozdielov medzi pracovnými jazykmi európskych inštitúcií,
nemčinou, angličtinou a francúzštinou, pokiaľ ide o túto politiku? Mohla by komisia objasniť svoje interné zásady používania kodifikovaného jazyka v súvislosti s daným druhom politiky Európskej únie? A posledná otázka bola, aké sú očakávané následky vykonávania politík únie nazývaných rodová rovnosť namiesto rovnaké zaobchádzanie medzi ženami a mužmi. Odpoveď pani komisárky Viviane Redingovej, podpredsedničky Európskej komisie a komisárky pre ľudské práva. V mene komisie som dostala veľmi krátku odpoveď. Pojmy rod a rodová rovnosť, napríklad uplatňovanie hľadiska rodovej rovnosti, rodové stereotypy a tak ďalej, sú už dlho používané, a to nielen odborníkmi a v akademickom prostredí, ale aj národnými vládami, Jenom prosím o technickou přestávku, protože nefunguje německý překlad, tak jenom vteřinku, jestli se to povede spravit. Ja. Děkuji. Čiže zopakujem od začiatku odpoveď pani Redingovej. Pojmy rod a rodová rovnosť, napríklad uplatňovanie hľadiska rodovej rovnosti, rodové stereotypy a tak ďalej, sú už dlho používané, a to nielen odborníkmi a v akademickom prostredí, ale aj národnými vládami, parlamentami a verejnými správami na celom svete a v EÚ, ako aj medzinárodnými organizáciami. Používanie tejto terminológie teda nepredstavuje nový vývoj. Koniec citátu. Toto je odpoveď na 5 otázok, ktoré som pani komisárke položila. Inými slovami, Európska komisia priznáva, že používa pojem, ktorý sa jednoducho niekde objavil, nie je oficiálne definovaný v žiadnom medzinárodne záväznom dokumente a jeho legitimita sa opiera len o to, že ho všetci používajú. Akési zvykové právo. Ideologický obsah pojmu gender je tak zrejmý. Občania sa odteraz môžu odlišovať biologickým pohlavím, čiže sex, a sociálnym pohlavím gender, pričom politika sa tomu prispôsobí. Pre rodinu to znamená, že žena sa už viac nemusí definovať ako žena a matka z pohľadu sociálneho pohlavia, z pohľadu sociálneho pohlavia gender sa vlastne môže definovať aj ako muž. Rovnako muž už nemusí byť mužom a otcom, ale môže sa cítiť ako žena. Všetko je spochybnené. Je to prvý krok na klzký svah. Prestáva byť možné definovať cieľovú skupinu politických rozhodnutí a tie sa vďaka tomu stávajú svojvoľnými. Podľa európskeho práva spadá definícia rodiny do výlučnej kompetencie členských štátov. Brusel však môže túto kompetenciu obísť. Príkladom je nedávne legislatívne uznesenie Európskeho parlamentu o návrhu smernice, ktorá stanovuje minimálne normy v oblasti práv, podpory a ochrany obetí trestných činov. V tejto správe sa odrazu zavádza nová definícia rodinného príslušníka ako osoby, ktorá žije s obeťou trvalo a stabilne v pevnom, intímnom zväzku v spoločnej domácnosti. Touto smernicou rozširuje Európska únia pojem rodiny bez toho, aby na to mala kompetencie. Takáto deštrukcia rodiny so sebou prináša významný problém. Sťažuje uznanie vzájomnej starostlivosti v rámci rodiny. Keď Európska komisia prišla v roku 2010 so stratégiou rastu Európa 2020, za jeden z cieľov označila zamestnanosť mužov aj žien vo veku od 20 do 64 rokov na úrovni 75%. To však nie je možné, pokiaľ sa časť žien venuje starostlivosti a výchove detí, predovšetkým v predškolskom veku. Preto komisia odporúča členským štátom, aby vytvorili podmienky pre čo najrýchlejšie začlenenie matiek na trh práce tým, že skrátia dobu materskej a rodičovskej dovolenky.
Zároveň majú rozšíriť služby starostlivosti o deti, aby boli dostupné pre všetkých rodičov. Cieľom je, aby 90% detí vo veku 3 až 6 rokov malo povinne zabezpečené miesta v predškolských zariadeniach. Takéto odporúčania vychádzajú z nevysloveného predpokladu, že štát dokáže vychovávať deti lepšie ako ich vlastná matka. Zároveň tiež naznačujú, že potreby pracovného trhu majú prednosť pred želaním mnohých žien venovať sa na plný úväzok výchove svojich detí. Ignorujú tým nielen ľudskú prirodzenosť, ale tiež hodnotu neformálnej práce pre spoločenský blahobyt a nezastupiteľnosť rodiny pri budovaní spoločenskej súdržnosti a solidarity medzi generáciami. Súbeh európskych politík vedie k viacnásobnej diskriminácii žien z dôvodu absencie skutočnej slobodnej voľby. Obeťou tejto diskriminácie sa stáva žena, ktorá si slobodne zvolí svoj osobný rast investovaním do formovania ľudského potenciálu budúcich generácií, starostlivosti o závislé osoby bez ohľadu na ich vek alebo stav závislosti, alebo do vytvárania sietí solidarity medzi generáciami. Žena, ktorá investuje do rozvíjania ľudského kapitálu. Ovocie z tejto dlhodobej investície sa premieta cez tok budúcich príjmov, ktoré vytvára ľudský potenciál. Pripomína nám Gary Becker, nedávno zosnulý nositeľ Nobelovej ceny za ekonómiu v roku 1992, dostal tú cenu. Zomrel pred 14 dňami. Tejto téme som sa začala venovať od prvého dňa vo funkcii predsedničky Výboru pre práva žien vo volebnom období 2004 až 2009. Vypracovala som viacero pracovných dokumentov pre potreby výboru a dovolím si ocitovať. Tento text vznikol v roku 2005. Neformálna práca vykonávaná ženami nie je zachytená v žiadnej štatistike a nie je uznaná, hoci všetci pozorovatelia sa zhodnú v tom, že v bežnom živote skutočne existuje. Viacnásobná diskriminácia žien pri vykonávaní neformálnej a netrhovej práce spočíva v opozícii medzi logikou trhu a logikou ľudskej podstaty. Podľa ekonomickej logiky trhu musí byť každý občan produktívneho veku začlenený na trh práce. Logika ľudskej podstaty však hovorí, že novorodenec jednoducho potrebuje svoju matku a otca na vytvorenie riadneho základu pre rozvoj svojho ľudského potenciálu. Starostlivosť o dieťa vedie k nárastu úloh, ktoré spravidla vykonávajú matky, ale aj k prísnejšiemu časovému rozdrhu z dôvodu biologického rytmu dojčaťa. Európske politiky sa striktne neprispôsobili týmto praktickým ľudským požiadavkám. Naďalej sa pokračuje v oddeľovaní kompatibility profesionálneho života a rodinného života, pričom tieto priestory a časy sa neponímajú globálne. Ženám sa umožnil prístup k formálnej profesionálnej činnosti, avšak bez podstatného prepracovania spôsobu fungovania inštitúcií, pričom bol ako hlavný organizačný princíp ponechaný pojem slobodnej voľby. Jednotlivé alternatívy, ktoré sú k dispozícii pri voľbe medzi formálnym zamestnaním a neformálnou trhovou prácou, však nemajú v konečnom dôsledku rovnaký efekt. Ak sa ženy chcú rozhodnúť medzi formálnym zamestnaním, všeobecne nazývaným profesionálna kariéra, alebo neformálnou netrhovou prácou, ktorá sa všeobecne nazýva podpora ľudského potenciálu a solidarity medzi generáciami, viacnásobná a latentná diskriminácia žien spočíva v povinnosti zvoliť si medzi dvoma alternatívami, ktoré nie sú uznané za rovnocenné v ekonomickej rovine. Postoj spoločnosti je založený na tom, že ženy si môžu slobodne zvoliť medzi dvoma logikami, z ktorých každá má svoje opodstatnenie pri širšom ako trhovom pohľade.
Výzva je spojená s požiadavkou neustúpiť jednoduchosti ekonomickej logiky trhu, ktorá je bez obmedzení, ale podporovať verejné blaho a budúcnosť spoločnosti zameranej na rozvoj človeka. Uznanie dlhodobej investície žien do vytvárania ľudského potenciálu a solidarity medzi generáciami za neformálnu a trhovú, ale ekonomicky dlho rentabilnú prácu, ako aj jej zohľadnenie v štatistikách a v HDP, predstavuje medzinárodný problém. Správa o ľudskom rozvoji sveta z roku 1995, zameraná na revolúciu rovnosti pohlaví, sa začína nasledujúcim konštatovaním. Vyjadrenie práce, ktorú ženy vykonávajú mimo trhu, v peňažnej hodnote predstavuje viac ako len otázku spravodlivosti. Ak by sme viacero ľudských činností považovali za trhové transakcie, hodnotené podľa platných miest, dospeli by sme tu ku gigantickým peňažným ohodnoteniam. Koniec citátu. Zistenia medzinárodných inštitúcií potvrdzujú tiež súvislosť medzi rodinným faktorom, rodičovskými právami a povinnosťami a kriminalitou mladistvých. V pracovnom dokumente k iniciatívnej správe, ktorú som vypracovala v tomto volebnom období, som na túto tému napísala. Svetová správa o mládeži z roku 2003 poskytuje celkový pohľad na globálnu situáciu mladých vrátane kriminality mladistvých. OSN prisudzuje mimoriadny význam rodine napriek kultúrnym rozdielom, ktorými sa vyznačuje rodina v rámci jednotlivých národov. Zo štúdií vyplýva, že u detí, ktorým sa venuje dostatočný rodičovský dohľad, je menej pravdepodobné, že sa zapletú do trestnej činnosti. Dysfunkčné rodinné prostredie, vyznačujúce sa konfliktami, nedostatočnou rodičovskou kontrolou, slabými väzbami a integráciou a predčasnou samostatnosťou, úzko súvisí s kriminalitou mladistvých. To je stále v správe OSN. Čoraz väčší sa uznáva význam dobrých životných podmienok rodiny. Úspešnosť v škole do veľkej miery závisí od toho, či sú rodičia schopní poskytnúť svojim deťom štartové príležitosti. Zdá sa, že rodina ako prvoradá inštitúcia socializácie zohráva najvýznamnejšiu úlohu v oblasti prevencie kriminality detí a mladistvých. Najpôsobivejšie snahy v oblasti prevencie sa zameriavajú na rodiny s problematickou mládežou, vrátane tých mladých ľudí, ktorí majú vážne problémy so správaním. Koniec citátu. Liberálna časť členov výboru, môjho výboru pre práva žien, zásadne nesúhlasila práve s touto časťou správy a žiadala, aby som pojem rodina, hlavne v súvislosti s žena a rodina, zo správy úplne vypustila. Zdôvodnenie bolo, že európska politika sa 30 rokov snaží oslobodiť ženu od rodiny a prijatie takejto správy by bolo hanbou Európskej únie. Ak s tým nebudem súhlasiť, tak výbor správu nepríjme. To som odmietla a radšej som správu stiahla z rokovania výboru. Európska únia musí začať brať vážne prirodzenú rodinu založenú na manželstve muža a ženy. Žiaden zákon by nemal stavať iné formy spolužitia na jednu úroveň s prirodzenou rodinou. Európa musí spoločne s národnými vládami vytvoriť také spoločenské a hospodárske rámcové podmienky, aby sa ženy a muži mohli skutočne slobodne rozhodnúť pre manželstvo a rodinu. K tomu patrí aj zlepšenie podmienok pre malé a stredné podniky. Hlavne rodinného typu, aby detský krik bol vnímaný ako hudba európskej budúcnosti a nie ako rizikový faktor. Rodina nesmie byť vnímaná ako prekážka sebarealizácie, ale ako jedna z jej foriem. Solidarita medzi generáciami sa týka každej fázy ľudského života od počatia po prirodzenú smrť. S
Starostlivosť v rámci rodiny si zaslúži spoločenské aj materiálne ocenenie. Rovnako treba trvať na tom, že právo rodičov rozhodovať o výchove svojich detí patrí k neodňateľným ľudským právam tak, ako sa o tom píše vo Všeobecnej deklarácii ľudských práv. Chýbať nesmie ani právo na slobodu náboženstva, svedomia a rozvíjanie takého ekonomického poriadku, ktorý prináša blahobyt tak jednotlivcovi, ako aj spoločenstvu. Len tak je možné dosiahnuť sociálnu spravodlivosť založenú na princípoch solidarity a subsidiarity. Toto všetko je možné zahrnúť pod pojom family mainstreaming alebo uplatňovanie rodinného hľadiska. Ide o systémové zohľadnenie pozitívneho alebo negatívneho vplyvu všetkých opatrení, ktoré členské štáty a Únia prijímajú pri výkone svojich právomocí na rodine. Potvrdzuje to aj OECD, ktorá v niektorých svojich dokumentoch priamo odporúča podporu v prospech rodín. Hovorí o daňovej pomoci rodinám s deťmi, spružnení pracovného času a prijímaní takých opatrení, ktorých cieľom je podporiť rodičov, aby sa väčšmi zaujímali o život svojich detí. Cieľom je pomôcť zamestnaným rodičom a podporiť väčší počet z nich, najmä ženy, aby sa zapojili do trhu práce, ak si to želajú. Pri všetkej snahe o opätovné etablovanie rodiny ako politickej priority by sme však nemali zabúdať na to najdôležitejšie. Rodina je oázou šťastia. Nespočetné prieskumy verejnej mienky v USA a v Európe ukázali, že medzi rozvedenými je výrazne vyšší počet depresívnych a nešťastných ľudí. Vedecké štúdie vo všeobecnosti dokazujú, že zosobášení ľudia sa cítia šťastnejší než tí, ktorí nežijú v manželstve a že ľudia žijúci v domácnosti s deťmi sú šťastnejší ako tí bez detí. Šťastie súvisí so slobodou, aktivitou, záujmom a zodpovednosťou, ako raz objasnil Wilhelm Haumann z Inštitútu pre demoskopiu na konferencii nadácie Konrada Adenauera. Citujem, šťastnými sa najľahšie stanú ľudia, ktorí sa dokážu slobodne pre niečo rozhodnúť, ktorí preberajú na seba zodpovednosť a sú aktívni, pričom si však zároveň zachovávajú široké spektrum záujmov. A práve to sa deje v rodine, preto to treba podporiť. Ďakujem vám pekne.